Vráťme sa k mierovým rokovaniam, pretože zabíjať sa do nekonečna a platiť za to desiatky miliard nie je pre nás riešením. Európska únia sa aktuálne ženie do doslovne neriešiteľnej situácie. Má tu na jednej strane USA ako nespoľahlivého ekonomického partnera, ktorý dnes vedie vojny, ako sa to Izraelu zapáči. Máme tu pravidelné blokády Hormuzského prielivu, odstrihávame sa od ruských energetických zdrojov, ktoré sú dostupné a cenovo ďaleko výhodnejšie, a ešte chceme teraz ďalej príjmať sankcie proti Rusku, namiesto toho, aby sme našli cestu, ako odblokovať a znovu začať mierové rokovania. A tých 90 miliard, ako ste povedali, pôžička, ani tí ľudia, ktorí za to hlasovali, neveria, že to je pôžička. Všetci vedia, že je to klamstvo, ktoré predávajú občanom Európskej únie, pretože Ukrajina to nikdy nevráti. Rusko nikdy nebude platiť vojnové reparácie, z ktorých by sa to malo Európskej únii vrátiť. A čo sme tým získali? O pol roka predĺžime možnosť Ukrajiny ďalej viesť túto vojnu, a po pol roku čo? Ďalšia pôžička, medzi tým bude stále zablokovaný Hormuzský prieliv, medzi tým bude cena benzínu 2 eur, 2,50, 3 eur, a dokedy to takto budeme ťahať? Dokedy majú občania na toto pozerať? Veďme do nekonečna vojnu, zabíjajme ruských vojakov a ukrajinských vojakov, dokiaľ nevymenia Putina, a to bude koľko? 10 rokov, 15 rokov, 20 rokov? Koľko tých vojakov chcete zabiť?